komunikácia s archanielom Michaelom. Nájdi si pokojné miesto. Ak chceš, zapal modrú alebo bielu sviečku ako symbol ochrany a svetla. Pohodlne sa usaď alebo si ľahni. Zavri oči a pomaly sa nadýchni. Pomaly vydýchni. Nádych. Výdych. S každým ďalším nádychom prijímaš pokoj. S každým ďalším výdychom uvoľňuješ napätie. Predstav si, že stojíš na vrchole kopca a nad tebou zažiari zlaté slnko vo svojej plnej sile. Jeho svetlo sa dotýka tvojej tváre, tvojho tela, aj tvojej duše. Cítiš teplo, pokoj, bezpečie. A z diaľky si začínaš uvedomovať prítomnosť mocnej, no láskavej energie. Pred tebou sa objavuje archaniel Michael. Obklopuje ho žiarivo, modro, zlaté svetlo. Jeho prítomnosť je pokojná, silná a ochranná. Len čistá láska, odvaha a pravda. Michael sa k tebe približuje a ty cítiš, ako z teba opadáva všetko, čo ťa zaťažovalo. Všetky obavy, všetky pochybnosti, všetky staré strachy. Predstav si, že archaniel Michael drží vo svojich rukách meč z čistého zlata. Jemne a s láskou presekáva všetky energetické pútá, ktoré ti už neslúžia. Každý strach, každé obmedzenie, každú neistotu, všetko odchádza. Cítiš sa ľahší, slobodnejší, silnejší. Teraz sa archaniel Michael pozerá priamo do tvojich očí a jeho hlas hovorí: si silnejší, než si myslíš. Si vedený a chránený. Dôveruj svojej ceste. Neboj sa kráčať za tým, čo volá tvoje srdce. Nechaj tieto slová preniknúť hlboko do svojho vnútra. Nad tebou sa otvára žiarivé slnko. Jeho zlaté lúče sa spájajú s Michaelovým modrým svetlom.
Zlatá energia naplňa tvoje srdce. Modrá energia naplňa tvoju myseľ. Srdce a myseľ sa dostávajú do harmónie. Cítiš jasnosť, cítiš dôveru, cítiš vnútornú silu. Teraz si v duchu zopakuj: Archaniel Michael, ďakujem za tvoju ochranu. Prepúšťam všetko, čo nie je v súlade s mojím najvyšším dobrom. Otváram sa svetlu, odvahe a pravde. Dôverujem sebe, dôverujem životu. Ja som v bezpečí. Ja som vedený. Som pripravený zažiariť vo svojej plnej sile. Predstav si, že Archaniel Michael okolo teba vytvára nádherný modrý ochranný plášť svetla. Tento plášť zostáva nad tebou, chráni tvoju energiu, posilňuje tvoju dôveru, pripomína ti, že nikdy nie si sám. Poďakuj Archanielovi Michaelovi za jeho prítomnosť. Vnímaj jeho požehnanie. Vnímaj pokoj vo svojom srdci. A keď budeš pripravený, zhlboka sa nadýchni. Pomaly sa vráť do prítomného okamihu. Pohni prstami na rukách, pohni prstami na nohách, a otvor oči. Posolstvo na záver. Prijímam svoju silu, kráčam v pravde a s dôverou v nasledujúcej ceste svojej duše. Som chránený, vedený a pripravený zažiariť. Ďakujem.